Ďakujem všetkým, ktorí zavítajú aj na môj Instagram, ktorý nájdete v popise videa. Dnes sa pozrieme a vypočujeme si niekoľko strašidelných zvukov, ktoré boli nahrané a zverejnené na internete. Prvé video pochádza zo Švajčiarska a nahrané bolo v roku 2013. Sú na ňom zachytené záhadné zvuky, ktoré vychádzajú z podzemnej kanalizácie. Presná príčina týchto zvukov síce jasná nie je, no viacerým pripomínajú hojdanie starej kovovej reťaze, hudobný nástroj saxofón, alebo len obyčajný alarm, ktorý upozorňuje, že je potrubie obchaté a potrebuje prečistenie. Pozrite si toto video a napíšte mi do komentárov, čo si o týchto podivných zvukoch myslíte vy. Druhé video bolo natočené počas daždivého dňa v Norsku v roku 2017 a opäť k nemu nie sú takmer žiadne informácie. Zvuky, ktoré sú na videu počuť, pripomínajú trúbenie desiatok aut naraz. S najväčšou pravdepodobnosťou ale ide o testovanie sirény, ktorá má ohlasovať prichádzajúce nebezpečenstvo. Snažím sa identifikovať tento výkrik. Akákoľvek pomoc by bola skvelá. Toto napísal do popisu autor tretieho videa, na ktorom sú počuť hrozivé zvuky, pripomínajúce ženský krik. Video bolo natočené v nočných hodinách, čo ešte viac posilňuje strašidelnú atmosféru.
Motel, pri ktorom bola nahrávka vytvorená, sa nachádza v oblasti West Yellowstone, čo je miesto so zvýšeným výskytom tohto zvieraťa. Pumy americké dokážu vydávať naozaj strašidelné zvuky, ktoré vydesia nejedného človeka. To, či to bola puma, však potvrdené nie je, takže vaše návrhy mi napíšte do komentárov. Skinwalker je podľa Indiánov z kmeňa Navahov typ čarodeníka, ktorý má schopnosť nielen hovoriť so zvieraťami, ale dokáže sa na ne údajne aj premeniť. Skinwalkery najčastejšie na seba berú podobu vlka, kojota a líšky, no vraj dokážu prevziať podobu akéhokoľvek zvieraťa, ak práve vtedy potrebujú jeho schopnosti. Navahovia neradi rozprávajú o skinwalkeroch, pretože ľuďom privolávajú choroby alebo vykrádajú hroby. Niektorí skinwalkery sa dokonca pokúšajú prenikať aj do ľudských obydlí, kde útočia na ľudí, niekedy klopú na okná a lezú po strechách. Na tomto videu, ktoré má viac než 2,5 milióna videní, môžeme samotného skinwalkera údajne počuť. Video môže byť ľahko nafejkované, takže je len na vás, či tomu budete veriť alebo nie. In the night. So we just heard a scream a little bit ago. I don't know if you could see past this, but so behind this where I'm pointing right now, there's a forest back there, and that's a pretty big forest. It's a state park. So there's nothing that's back there and it's protected, so I don't know. But we're back here and there's this fence right here that protects my friend's yard where we're at now, and from that, I don't know what you'd call this, but there's a pasture out here with a bunch of trees. You can't really see him. I don't know if you can see that tree or not. You see that tree right there? That fern right there? That's a fern. And then there's a bunch of other ferns all around. And then it gets more dense as you go back. But what happens is this creature comes up against this fence, and it jumps this fence. And it was standing, we think, right in this where I'm standing right now. And my friend's inside right now. But I'm getting this footage. And did you fucking hear that? That was fucking it. Baby monitor je druh vysielačky, ktorá umožňuje prenos zvuku na kontrolu dieťaťa, ktoré sa nenachádza v rovnakej izbe ako jeho rodičia. Vďaka týmto zariadeniam tak vždy vedia, či je ich dieťa v poriadku a či niečo nepotrebuje. Na internete je však množstvo videí, na ktorých baby monitory zachytili aj niečo iné než len obyčajný detský plač. V roku 2011 nahrala užívateľka Celerity 789 video, na ktorom je počuť podivný hlas vychádzajúci z detského monitora. Je možné, že sa do vysielačky nabúrala frekvencia z inej vysielačky, no nie je vylúčené, že zdrojom tohto hlasu by mohlo byť niečo o mnoho tajomnejšie. I just switched the channel. Pomerne strašidelné je aj toto druhé video, ktoré zachytilo ďalšie podivné zvuky, ktoré vychádzajú z rovnakého zariadenia. Do komentárov mi napíšte, čo si o týchto nahrávkach myslíte vy. Stop! No, fuck! Please! She's sorry!
To by bolo pre dnešné video všetko. Ďakujem za pozretie a teším sa na vás na budúce.